dobrý večer. Tak dnes máme naozaj z mimoriadne bizarných hostí, by som povedal, pretože všetko sú to moji kamaráti. Ahojte. Záhadu, ja mám veľa rôznych záhad. O koľko sa to vysiela? Všetci, že sa vysiela. Takže to je haus. Po 15 na všetko, tak máme 15 istých. Bavte sa s populárnymi hostiami Mariána Miezgu v nových častiach show RTVS Záhady tela. V premiére v sobotu o 20:30 na Jednotke.